Toto je presne 15 vychytávok, ktoré boli odstranené z hry a najskôr sa nikdy do hry nevrátia. Len OG hráči si budú pamätať tieto veci. Mám pre vás takú menšiu challenge. Ak si zapamätáte aspoň 5 vecí z tohto listu, ktoré budú v tomto videjku, musíš hodiť like. Dnes budeme trošku cestovať v čase. Práve Stretch Resolution je niečo, čo bolo pre veľa hráčov niečo, čo používali non-stop, aby sa tak trošku zlepšili v hre. Táto vychytávka vám umožnila rozsiahnuť obraz ako len veľmi chcete. Hráči potom boli tzv. Širší, ale lepšie sa im striedalo. Sice by Epic Games mohol do hry pridať FOV slider, ale to už by bolo až moc. Epic sa rozhodol, že FOV slider nepridá. Ak neviete, čo je FOV slider alebo Field of View, táto zmena vám umožňuje vidieť určitý počet obsahu bez toho, aby sa musel otočiť v hre. Epic odstránil stres resolution už veľmi dávno. V turnajoch sa totiž odmietla pridať práve táto zmena. Možno je to dokonca výhoda, pretože pozeranie na streamera, ktorý používal stres resolution, bolo proste príšerné. 14. Dynamo trepka. Možno ste o Dynamo trepke nepočuli, no teda len ak ste nehrali Battle od prvého dňa, čo to vyšlo. Ak ste niekam položili túto trepku a nejaký protihráč okolo nej prešiel, dalo mu to elektrický šok a damage. Táto trepka bola v hre iba nejakú chvíľu, takže len OG hráči si pamätajú presne túto vec. Bola totiž v hre iba presne nejak 3 mesiace. Táto trepka bola jedna z prvých vecí, ktoré boli pridané do hry a aby som bol úprimný, nemyslím si, že by sa to malo vrátiť späť do hry. Neskôr sa v hre totiž objavila aj zbraň menom Zapotron. Ak si nepamätáte Zapotron, táto zbraň bola v podstate snajperka, ktorú ste mohli nájsť v airdrope. Zapotron bolo extrémne ťažké nájsť. Bolo to skoro tak rare ako zlaté ryby v Chapter 2. No aj napriek tomu sa Epic rozhodol odstrániť túto zbraň hneď v prvom update, čo bola. Takže túto zbraň, veľmi vzácnu, je skoro nemožné nájsť a videá z ňou sú tiež extrémne vzácne. Museli ste totiž napred túto zbraň nájsť, hrať v čase, kedy bola pridaná a celé to ešte natočiť. No a vtedy na Twitteri Epic písal, že im Zapotron nesedí a Battle Royale odstránil. Možno, že ho späť pridajú, to už Boh vie. Epic sa k tomu tak nejak nepriklonil a je možno veľká šanca, že túto zbraň už nikdy neuvidí. Ale Boh vie, možno pridajú späť nejakú podobnú OP zbraň. Poslednou dobou sú zbranie v hre celkom nudné a ja si myslím, že za Zapotronom by to mohli tak nejak obnoviť. Čo myslíš? 12. Stará Storm Surge. Táto vychytávka nie je až tak dôležitá ako ostatná, ale kedysi Storm Surge vyzerá úplne ináč. Ak hráte túto hru teraz a pôjdete ku storme, uvidíte, že farba je svetlo modrá s nejakými tými štvorčekami. Čo keby som ti povedal, že v prvej season vyzerá úplne ináč. Keď ste vstúpili do stormy, celý obraz ste mali o dosť tmavší. Navyše v zóne bolo vidieť o dosť viac. A miesto štvorcov malo tzv. 6 úholníky. Nedokážem úplne presne povedať, či mi stará stormná chyba, pretože je to taká, no dá sa povedať, malá zmena. Ale povedal by som, že by bolo husté, keby sa to pridalo aspoň na pár dní. 11. Direction Jump Pad. Predtým, než boli bouncery pridané do hry, tento item bol používané v hre. Sice to nebolo moc dlho, ale bol celkom zaujímavý. Tento bouncer vás mohol poslať do 4 rôznych strán. No, mohli ste si vybrať, na ktorú stranu chcete a bolo to aj celkom zaujímavé pozerať. Bolo to celkom cool. Neviem, prečo tento item odobrali. Mohli ste totiž urobiť celkom pekné trickshoty so snajperkou. 10. Storm Tracker. Tento item je dosť špeciálny v tom, že vlastne nikdy nemal byť v hre. Tento item na zemi vyzeral ako normálny baťoch, no a keď si ho zobrali, povedalo vám to, kde bude finálna zóna v hre. Toto tak nejak mohlo zmeniť gameplay, pretože hráči si mohli pripraviť basky rovno tam, kde im to ukazovalo. No a noobovia sa tak nejak schovávali do krovia. Bolo to proste top. Bohužiaľ, dalo sa tušiť, že to bude čoskoro odobrané, pretože tento item mal až moc veľký vplyv na hráčov. Dokonca aj sám Epic povedal, že tento item nikdy nemal byť v hre. Nebolo totiž pripravený a premyslený, aby sa mohol spustiť. Kto vie, čo by sa stalo, keby bol tento item vrátený do hry. Asi by to nedopadlo dobre. Ak ste hrali v tej dobe aspoň hodinku, tak tento item bol práve pridaný a mali ste možnosť aspoň tento item raz vyskúšať. Tak vám gratulujem, boli ste jedni z tých šťastnejších. 9. Turbo Building. Turbo Building bol v season 3 pridaný, veľmi veľa ľudí to chválilo. Zmenilo to celú hru. Konečne ste mohli len držať tlačítko a stavalo vám to samo. No v 10. season Epic záhadne rozhodol nerfnúť Turbo Building. Zmenil čas, ktorý trvá použiť jeden build. Z 0,5 sekundy na 0,15 sekúnd. Sice to neznie ako toľko, ale hráčom to dosť ublížilo v ich stratégiách. Ak si zvyknete na niečo, je to dosť ťažké si od toho potom odvyknúť. No a tak nejak všetci sa zhodneme, že je to úplne iné. Epic následne tweetol, že chceli pomôcť hráčom, ktorí majú vysoký ping, ale nie. Povedzme si, tuto tak nejak kompletne zabilo season 10. 8. Tactical SMG. Originálne taktické SMGčko bolo používané veľmi veľa v Chapter 1, až dokedy ho proste neodstránili. Táto zbraň bola meta v celej season 3, 4 a ďalej si už nedokážem spomenúť, pretože následne druhá verzia tejto zbrane bola tiež pridaná. No a pokiaľ budem úprimný, klasické taktické SMGčko sú tzv. Tier S zbrane. Neviem presne dôvod, prečo bola druhá verzia odobraná a nahradená verziou, ktorá sa potom skôr podobala klasickému, no ale už to tak bude. 7. Friendly Fire. Tentokrát sme mali možnosť dokonca zabiť našeho vlastného teammatea a toto si už určite pamätáte, pretože snáď každý to aspoň raz vyskúšal, aby tak nejak potrolil svojho kamaráta. Všetko bola sranda do tej doby, než ste hrali s randomom.
reklamami. Ak ste sa totiž napojili sám do duo hry, bola veľká šanca, že váš teammate vás zabije, aby mohol dostať váš loot. Epic následne odobral túto funkciu, pretože dosť ľudí bolo navzájom na seba až moc toxic. No ani sa im nedivím. Predstavte si, že máte zlatého spasa a zlatého skara. A potom príde váš teammate a dá vám pumpou do hlavy. Inventor systém. Od vzniku hry sa inventár strašne zmenil. Prvá verzia inventára bola taká dosť základná a vyzerala, ako keby hra bola iba v bete. Texty v boxe a obrázky zbraní vyzerali dosť čudne. No nič tam nesedelo a bolo to také začiatočnícke. Ďalší update nám priniesol lepšie textúry, malé vychytávky a tak nejak prekopal kompletne celý dizajn. 5. Double pumpa. Na jednej strane táto vychytávka bola dosť zábavná, no na jednu to bolo dosť otravné. Stále neviem, či by som chcel double pumpu späť do hry. V podstate to spočívalo v tom, že ste mali dve pumpy v inventári a keď ste z jednej vystrelili, hneď ste mohli vystreliť aj z tej druhej. No a to vám prinieslo nulový delay medzi streľami. Dosť ľudí by si prejalo, aby sa táto vychytávka vrátila späť do hry, ale čo sa týka Epicu, už by to v živote nechceli vidieť. Epic totiž povedal, že táto vychytávka bola až príliš OP a hráčom stačilo spamovať dve zbrane a nemuseli vôbec sústrediť na hociakú inú zbraň. Som zvedavý, čo si o tom myslíte vy. Chceli by ste double pumpu späť do hry alebo nie? 4. Sifón. Sifón je asi jedna z najdiskutabilnejších vecí, ktorú kedy Epic odobral. Keď niečo Epic odoberie, je to skôr OP item, ktorý ničí metu. Akurát sifón nikomu neškodil. Ak neviete, sifón je to, že keď niekoho zabiješ, tak vám to dá určitý počet healov a materiál. Nemyslím si, že free healy niekomu vadili. Epic sa rozhodol odobrať túto funkciu z public hier a nechať to čisto iba v arenkách a turnajoch. Dôvod bol ten, že hráči boli potom až moc agresívni, čo tak nejak úplne skracovalo gameplay. 3. Controversial block. Tu je niečo, čo ste určite nevedeli. Keď v hre bola vychytávka, ktorá nesla názov The Block, jedna miestnosť bola tzv. Zvláštna. Epic túto miestnosť nevidel v súboroch dovtedy, než celý blok bol pridaný do hry. Epic Games ihneď zakročilo a vymazalo celú túto miestnosť hry. Dôvod bol ten, že by miestnosť nesplňala podmienky pre publikovanie. 2. Trápny moment. Tu je tá vec, ktorú napríklad nikto nehnevala a nikomu neobmedzovala v hraní a nikomu nedávala tzv. Výhodu. V season 6 Calamity Skin sa správal tak trošku zvláštne. No povedzme, že toto musíte vidieť, je to pomerne trápne. Dosť ľudí hovorilo, že toto bola najlepšia vec, ktorá sa kedy stala v season 6. Epic ihneď po zistení odobral túto chybu a povedal, že sa ospravedlňuje, že je to nevhodné, že to tak trošku nedomysleli. 1. Long range shotgun damage. Toto nebola úplne výhoda, ale skôr OP zbraň. Ale vtedy ste mohli striedať pokojne aj na 100 metrov s pumpou. V tejto dobe čím bližšie budete u hráča, tým väčší damage získa. No a kedysi ste mohli striedať cez celú mapu a nikomu to tak nejak nevadilo. Ukážem vám tu pár klipov a sami mi povedzte, či je to OP. No a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. V prípade, že ste si videjko užili, môžete zanechať like a odber, čím podporujete moju tvorbu. Keby ste chceli podporiť originál tvorcu videa, tak sa volá Top 5 Gaming a je to prvý odkaz v popisku. No a keby ste chceli mňa podporiť trošku viac, tak mám svoj vlastný obchod, ktorý sa volá kokos.vtf. Tam si môžete zobrať hociakú mikinu alebo tričko a mega ma tým podporíte. Ďakujem každému a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Určite tiež nezabudni zanechať like a odber, pretože sa blížime k 100 000 a každým odberom sme o krok bližšie. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!